Ako ten. Ne, podľa mňa to je zálevitka. Mne sa spýtať, to máš nálepku na to? Kangaroos. Prezerať tu. Ten sibírsky, ktorý váži 100 kg, od špičky nosa až po koniec chvosta meria 3 metre. Tigre majú v očiach senzory, ktorými vidia, kadiaľ vám ide najväčší prietok krvi a presne tam vás zahryzne. Majú zaťahovací pazu, sedia sa sú páry, týmto tomto ale nevadí, nakoľko sú úrodenci a od mala spolu vyrastajú. Samec tigra váži okolo 200 kg. Mravčové mäso ani nedávame vôbec, nakoľko by rýchlo z neho pribrali a tu by to nemali kde shodiť. No. Prvenstvo si držím jaguár. Napriek tomu zo všetkých Kúka po tebe, Mišo. No, tak, čo? vítajte vo voliere tigra bengálskeho. Aktuálne môžete vidieť naše trojičky. Máme tu jednu sestru Kolet. Ak ste mali nejaké otázky, opýtať. Pozor. Natočaj si leko také 15 sekundové, hej? Na králiky.